Ramsay. OK, už idem vstať a idem ho teda hľadať. Ale ešte predtým si tá vypočujem. Kde si bol 11:00 večer? Tebe je už akože fakt zle od žalúdka a aj psychicky ja nepôjdem kvôli šampónu do Londýna, to fakt nie akože. Prosím, ale aspoň to skús, čo keď tam naozaj bude? OK, tak dobre teda, ale keď tam nebude, tak si ma nepraj. OK, tak ahoj. Ach, niekde to som. Hovorí sa tomuto Londýn a kámo, tak to by mal byť môj šampón, alebo aspoň tak mi to povedal Ferko, ale keď mi klamal, tak bude mať po večeri, takže po fazulovej polievke. Nič tu není, tak skúsim zavolať Ferkovi. Halo, to jsem já, váš telefon. Já zvoním, vemte si mě.